Takže vás vítam, volám sa Lukos, no a budeme hrať tieto singleplayerové dobrodružstva a budem si stavať dom na tomto kopci. Ja som si len predpripravil ako len suroviny, aby ste museli pozrieť, ako ťažím drevo, a vyšiel som na tento kopec, lebo keď som na tom vyšiel, tak mi to trvalo najmenej pol hodiny, furt som spadol. A tam som si položil len zatiaľ veci do česty a dal som si fakle tam okolo toho. Takže, no to môžeme začať. Budem stavať ako na tomto kopci si dom. Sa mi to páči. Tu mám tieto veci. A si to tak necháme. A akurát nič iné som nerobil, len som si naťažil drevo a kým som vyšiel, tak som si tieto tu len pozbierala. Jeden kameň. Takže teraz si vyrobíme hlavne lopatu. A tak, aby sme mohli upraviť trošku ten terén. Za chvíľu si vyrobím sekeru, ale musím si naťažiť ten nejaký cobblestone. Najprv budem mať dom z dreva, s plenkou. A potom budem mať aj z cobblestoneu. Som taký nápad, takže pravím si to. No takže, a chcel by som vás poprosiť, aby ste mi dali nejaký návrh, čo tu mám ešte potom postaviť pri tom dome. Že či mám niečo stavať. Ja som mal taký jeden nápad, no že by som postavil hrad. No na to treba akože viac surovín. Takže neviem. Chcel by som sa do toho pustiť, ale postupom času, ale môžete mi pridať ešte nejaký návrh a ja si rozmyslím, že čo to bude. Do komentov mi prosím vás napíšte. Ešte jednu vrstvu toho dirtu. Už sa mi rýchlo míňa tá lopata. Chcem, že sa vám moje videá budú páčiť. Tak. Tak. Sa mi ničí lopata. Možno mi vydrží ešte na toto, lebo sa mi nechce vyrábať teraz nová. Budem si musieť ísť naťažiť nejaký ten kobl, ako som už povedal, lebo práve mi už nemám žiadny. No, akurát mi to vyšlo. My si zatiaľ postavíme dom. Crafting table si dám tu. Vyrobím si zatiaľ jedné dvere. Tak. To si doplníme túto plošinku. Neskôr tu robíme iné, že by som sa nezabudla, že by som nezomrel. Takže tam bude viac tých vrstiev. Nebude to nejaký zás veľký teraz dom. Tak. A jednu vec, čo som nenašiel, sú ovce. To ešte budem hľadať. Tak. To bolo pekne, akurát tak. Raz, dva, 3, 4. 2, 4. No, už sa mi smieva. Tak. Takto budú skla. Čakajte, to musím dať preč. Neskôr zberem. Tak. Tu potom musíme ťažiť ešte piesok. No, v tejto časti iba postavím dom. Potom ho budem vynovovať. Robím ho lepší. Trošku mi to nevyšlo. Budem to musieť potom upraviť. A urobím
robíme to takto. Počkajte, svietíme si to trošku. Tak. Tak. Tak to robíme. Dvere si tu dáme. Tak. Teraz. Joj, čo robím? Tak. Tak. Si dáme preč. Tak. Tak. Tak si vyrobíme ešte sekeru. Tak. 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 No. Takže to bude takto. Lebo zle som to robil. Tak. Všade len to takto pospájame. Ja tu budú okna. Pôjdu ešte okna. Oj. No. Strechu si dáme z brezového dreva. Ale je to malý len dom. Lebo... Ja som robil jedno poschode vyššie. Tak. Takže toto by mohol byť na dneska koniec. Bol tam taký krátky diel. Zatiaľ len taký malý príbytok. Ale bude to oveľa lepšie, vyššie, väčšie a krajšie. No takže sa s vami lúčim a uvidíme sa v ďalšom diele. Tak čaute.